ďalší bombardér, od ktorého Tomáš Matoušek. A ďalšia číslom 2 prichádza posila z Česka číslom 66 Petr a ďalšie revízové číslo Bystričan. A trošku si nám pochudol špeciálne na túto príležitosť Marek Škamla. Banskobystričan so skúsenosťami z NHL, ktoré odovzdáva teraz baranom Ríšo Saký. A tento moment teraz veľký aplauz. Hlavný tréner Vladimír A blížime sa k záveru. Zostáva môže oslavovať majstrovský titul Brock Hicks. A vrátil sa po zranení, aby mohol Matthew vôbec medzi ľudí, lebo ešte aj tam by chytil snáď ešte aj chrípku, pretože pochytá úplne všetko. Trojkou, number 33, Jason Bekešia. Keš. Toto číslo poznáme úplne všetci. Tohto hráča takisto. Už hrajúca legenda Banskobystrická s číslom 26 Michal Hanzi. Tomáš Matoušek mi tu berie mikrofón. Ja by som vás chcel teraz všetkých poprosiť spolu s mojimi spoluhráčmi. Dáme také naše tímové heslo. Hráč, ktorý bude teraz nastavovať a ideme spolu. Gucci, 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 hej! Viete, kto je Gucci? To je číslo 43, kapitán Tomáš. A tu sú všetci vaši šampióni, tak si ich užite, Banská Bystrica. Pojdeme všetci spievame.
Ďakujem.